Toto je také slavnostné stretnutie. Priam až ako svadobný stôl. Podľa mňa, keď to varil prvýkrát, bolo to šťastie. Ešte to nebol talent. Marekovi trvalo trochu dlhšie, kým pripravil hlavné jedlo. Čakať 20 minút nie je až tak veľa, keď to stojí za výsledok. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.